Kamínka na startu. A je odstartováno. Počul som, že chceš Johnnyho, toho, čo spal u Billyho. Ten má však Barboru, čo chodí s Marcelou. Marcel chce ale Silviu, nemá zájem Oliviu, ktorá to zabalila včera s Mariou. Príbej, zdá sa ti v niečom čudný. Príbej, myslím, že nie. Občas skočí na Lenku, dúfajme, že sa foter nevráti neskôr. Má prísť večer zo služobky, matka opäť spí u Lubky, Lenkinej spolužiačky z vedľajšej triedy. Príbej, zdá sa ti v niečom čudný. Príbej, myslím, že nie je nudný. Príbej, ak sa mnou trochu vyznáš, môže ti to byť výzva. Je tu Miroslav Neveselý? A po něm půjde. A je to! Od teďka mi dnes přišel list, pýta sa Kenny vraj, chcem prísť v lete na Brazílii. Žena Fíni, věk 48 let. Kto ho pozerá, odnehává tím pořád. Čase 233, 13. Jak sa to správáš? A čo to nosíš za známky? Keď frajerka ti spáva s tými, z ktorých si včera pil minimálne do rána. A sám si opäť zostal s tými, ktorí ťa vedú, nevieš kam. Keď včera bola tma, tak dnes príde ráno. A s ním sa skončí sen, čo kradol. Naopak, všetko práve začína.
to vzal teda kružně. Barely krásně. Tak a Petr už je v Hammerboxu. A víš, že je skvělej. Plně, máme za sebou Hammerbox v rotu. Potom už jen pneumatika, hadice, figurína, věc. Pojď, pojď, pojď. Jdeme, pojď. Čtyřikrát tam, čtyřikrát zpátky, pojď. Tej vodo, pojďeme. Pojď!
Prečo chodíš každý večer na pivo? Prečo sused parkuje pred garážou? Prečo je to tak? Prečo nesmiem vstávať od obeda? Prečo sú dve hodiny dozvolená? Teraz si to zopakujem druhýkrát. Prečo je to tak? Ja viem, že príde deň, kedy si Včera som našiel telefónne číslo, bolo v zadnom vrecku, to viem isto. Ako sa tam dostal, si už vážne nepamätám. Utržam z krabičky od marboriek, len číslo s menom a viac nie. Ničoho, od čoho sa teraz môžem teraz odpichnúť. A tak tam skúsim zavolať, skúsiť si len tak pokecať. Ja neviem o čom, treba zo počasí. Že to zvineš práve ty. Možno to číslo rozdávaš, možno, že ho nikomu nedávaš. A čakáš tak ako ja na ten pravý čas. A možno bývaš pri mne za rohom, a možno sa práve na druhom konci sveta. Včera som našiel telefónne číslo, bolo v zadnom vrecku, to viem isto. Ako sa tam dostal, si už vážne nepamätám.
utržem z krabičky od marboriek, len číslo s menom a viac nie. Ničoho od čoho sa teraz môžem teraz odpichnúť. A tak tam skúsim zavolať, skúsiť si len tak pokecať. Ja neviem o čom, treba zod počasí. A možno z toho nič nebude, a to číslo sa zabudne. Ale ja dúfam, ale ja viem, že to zdvineš práve ty. Možno to číslo rozdávaš, možno že ho nikomu nedávaš, a čakáš tak ako ja na ten pravý, na ten pravý čas. A možno bývaš tady za rok, a možno na práve na zlom. Končí sveta, tak čo potom s tým. A tak tam skúsim zavolať, skúsim si len tak pokecať. Ja neviem o čo, pre vás to počasí. A možno z toho nič nebude, a to číslo sa zabudne. Crime and bad mistakes.